Poľská učiteľka na hodinách deťom rozprávala, že Krištof Kolumbus bol slávny poľský vedec, ktorý prvý oboplával Zemeguľu, že ropa pochádza z tuku mamutov a že veľké požiare je zakázané hasiť vodou, lebo sa vtedy uvoľňuje vodík, ktorý vybuchuje. Zistilo sa to tak, že matka... No to není pravda? Že matka jednej teda z tých žiačok dala do aktovky zapnutý diktafón a po zverejnení tohto prípadu prepuklo priam masové hnutie o vyhľadávaní teda všelijakých vyhlásení podobných učiteľských. No ešte, že neučila, že Koperník vynašiel žiarovku. Ja som si to pozrel v tom Poľsku a tam boli naozaj niektoré perly, od takých najprimitívnejších treba, že z Eiffelovej veže je krásny výhľad na Rím. Alebo... alebo... Je dobrá vidieť. Učiteľ vysvetľoval, prečo sa zem točí, takýmto spôsobom povedal, lebo sú na to dôvody. Boli tam aj veľmi sofistikované výroky a jeden sa mi veľmi páčil, napríklad, že po druhej svetovej vojne populácia klesla o 20 miliónov. Alebo, ako povedal známy starorímsky autor Carpe Diem, treba využiť deň. Trošku učitelia a dôstojníci majú niečo spoločné, predsa nechcem sa nikoho dotknúť, ale boli, keď som ja bol na vojne, tak boli vojenské predpisy, k tomu boli aj obrázky, aby sme všetko pochopili, a jeden z tých predpisov aj s obrázkom bol, že koňa zapriahame hlavou v smere jazdy. Ja som ako 18-ročný sa ocitol s Palom Hamelom v Paríži, ubytovali sme sa v takom malom hoteli, kúpal si lahov, pil pivo, ja som išiel k oknu a hovorím, Pali, vidíme z okna Eiffelovku, a on hovorí, nevadí, môžeme stáhnuť rolety. Učitelia všeličo natárajú, ja si tiež, to sú také spomienky, ktoré vás okamžite napadnú. Ja mám takú tiež veľmi silnú spomienku na jednu učiteľku, to bolo v 4. ľudovej, keď sme sa začali učiť ruštinu, alebo v 5., neviem presne už, ale na tú učiteľku si pamätám, lebo ona sa volala Kesslerová. Dúfam, že už nežije chudela. Oni ma ešte súd by som z toho mal. Dúfam, že už nežije. Nie, nemôže. Nevadí, nepovedi, ak sa volala. Ty si malá... A ja som... Proste ona, jej utiekol ten vlak do toho Ruska, Kesslerová sa volala, to nie je ruské meno nejak veľmi, buď sa s nejakým Nemcom tu na... A on, jej utiekol ten vlak do Ruska, už nechytila ho, tak tu začala hneď učiť. A dochádzala každý? Nie, ona sa tu niekde ubytovala, neviem, či nebola školníčka zároveň, ale učila nás po Rusku, vôbec nevedela po slovensky. Tak to bolo tak strašne smiešne pre nás, lebo ona hovorila takou slovenskou ruštinou, to je ten výsledok, čo my sme sa po rusky naučili. Ja som si to potom overil v Sovietskom zväze, absolútne som sa po tých rokoch nedorozumel. Nerozumel som nič. No a ona nás učila a mala také, že hovorila, Danček, ty nebudeš učiť sa, budeš ty propadil sa do školníkova pivnic. S týma a to bolo pre takého malého žiačika, je to tak strašne smiešné. A potom ešte vytrhla takú tú lavicu, tú dosku, na ktorej sme sedeli dva. Ja to vytrhla z tých šroubov a s týma naháňala, ale pretože bola pomalšia ako slimák, ona také kročity robila, aby nespadla z toho, tak ona išla aj 20 minút. Čiže ja som pokojne pred ňou takto išiel. Aj hodina ušla. Celú hodinu sme zabili týmto jej pedagogickým presviečaním. A to nie je všetko, tam boli ešte také... Keď zomrel súdruh Stalin, tak tedy sme museli na chodbách mať takú stráž, akože tam ako pietnú... Aby sa neprebudil, hej? Thank you.
tak mechanicky sa posadili na inštalovateľa, že tak stáli a vyšla učiteľka, pedagóg a hovorila, Tanča, čo neplačeš? A ona bola uplakaná. Ja hovorím, a prečo? Čiže mňa čo dostali? Nehovorím, však dobre, ale to nebola moja rodina. A ona normálne ma donútila, vtedy som pochopil, že nemajú pravdu tí pedagógovia, lebo to bolo vynútené a mne ani slza nevylezla. Pripomenul si mi moju učiteľku ruštiny aj s tým vlakom teda. Na gymnáziu ma učila skvelá ruštinárka, ona bola tiež ruská, volala sa Baluchová, ja to môžem smelo povedať na rozdiel od teba. Myslím, že už nežije. My sme ju teda volali Marusia a to bola riadna sekera, ale tá nás naučila na rozdiel od tej vašej naozaj perfektne hovoriť po rusky a bazírovala na prízvuku veľmi. Ako prízvuk je dôležitý, ja som raz napríklad dostala trojku za to, že som nepovedala správne mlieko, čo je po rusky malako a to muselo byť mulakuo. To, ako veľmi na tom bazírovala a viem si ju predstaviť, ako sa tvárila. Som si teraz na to spomenula, keď jeden spolužiak z prírodovednej vetvy sa išiel ospravedlniť, lebo nielen učitelia, ale aj žiaci kadečo po treku a povedal jej, prišiel neskoro na hodinu a povedal jej, tovarišť profesor, izvinite, no mne už ušol je zaujímavé v ruštine a zabudol, ako sa povie po rusky vlak. Ale bazíroval tiež na tom prízvuku, že to je urobiť dobre pojesť. Ty nevyšlejú. Prepáč, ale to ste mali na Orave miesto vlaku. Nie, ale prečo to bol, povedal, ale s tým krásnym prízvukom, že on to povedal, uolo, to muselo byť neuviteľné niečo. Veľa cudzincov sa učí po rusky ruštinu. Prišla sem taká mladá Austrálčanka, sme sa stretli v Štefánke a ona prišla k stolu, podala im ruku a povedala, za svidania! Mali učiteľku ruštiny, ktorá nás šokovala, lebo samozrejme pred začiatkom hodiny vždy v triede je taký huriauk. A ona... Áno, to je v triede. Áno. Ale ona vstúpila do triedy a mala taký hlboký hlas a skríkla Mjortva jačišina! Vidíte to tak zlatý, jednak toho slova Mjortva, a ona trošku ako vyzerala ako čarodej Karamor v tej chvíli, to bol z takého filmu, takže potom bolo celú hodinu ticho, aj keď vyvolávala. My sme mali učiteľa hudobnej výchovy, prišiel rovno z vojenčiny a nepoznal noty. A celý rok nás učil len jednu jedinú pesničku, ktorú sa naučili ako regrút. A my sme to spievali celý rok a sme už odpozorovali od neho aj ten spev a odpozorovali sme aj grimasu jeho, lebo on mal takú zvláštnu grimasu pri tom speve. Je to ťažká grimasa, ale pri trénovaní za rok, trikrát do týždňa po hodine sa to dá zvládnuť. Takže ja si to... Uvidíme o rok. Ja si to pamätám dodnes. Spíva nám pesničku Komoro, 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 komoro.